Posledný vzájomný zápas Prievidze s Interom rozhodla trojka Miloševiča v poslednej sekunde. Tentoraz bolo tých sekúnd viac, ale opäť Bratislavčania dokázali rozhodnúť v úplnom závere zápasu. Nový tréner Krajnovič na lavičke domácich mal priniesť zmenu a prebrať domáci tým, čo sa mu aj podarilo. Potvrdil to úvod prvej štvrtiny, keď BC získal rýchlo náskok. Za stavu 16-7 zlá prihrávka Baťku spustila krízu v hre Prievidze. Náskok sa rýchlo pominul a Haris zachraňoval aspoň remízu v štvrtine. Rančík. V druhej 10 minútovke Inter pokračoval vo výbornej hre. Prievidžania sa však držali len pár bodov pozadu. 48-52 svietilo na tabuli po prvých 20 minútach. Útlm alebo práve prílišná snaha domáceho tímu končila pod košom hostí bez efektu. Výborný Inter kontroloval hru aj ďalej. Jeho náskok vzrástol až na 14 bodov 3 minúty pred koncom tretej časti. Rančík, Sedmák aj Delič hrali a bodovali s prehľadom. S Prievidzou to nevyzeralo dobre. Rančík. Bojovnosť domáceho tímu priniesla zvrat vo vývoji stretnutia. Prievidžania sa dokázali dotiahnuť na Inter v druhej minúte záverečnej štvrtiny a začalo sa od začiatku. Uplynuli ďalšie 2 minúty a domáci diváci sa tešili z vedenia svojich o 7 bodov. Baťka! Škoda, že Prievidza nedokázala dohrať stretnutie pokojne a s prehľadom. Náskok finišujúci Inter zmazal, Graham pridal trojku a keď Maas úmyselne fauloval, bolo rozhodnuté. Inter má silný tím, hviezdny Tucker tentoraz nežiaril, ale 15 bodmi pomohol svojmu tímu, v ktorom je dnes veľa výborných hráčov. Stretnutie zvládli Bratislavčania takticky, ale aj šťastina bola opäť na ich strane. Štandardne výborný bol častý burlivák Martin Rančík. Ako malý chlapec, tú pasiu pre tú hru, tú lásku pre tú hru a taký ten chtíč, tak to stále mám, ako keby som začínal, takže si myslím, že to je veľmi dôležité. Viem sa veľmi zapáliť pre tú hru a myslím si, že hrám s plným nasadením, takže si to naozaj užívam plnými duškami. Som veľmi spokojný, lebo v Prievidzi sa veľmi ľahko nevyhráva. Jedno geniálne publikum, výborný tým, takže som veľmi spokojný. Výkon domácich v porovnaní s poslednými zápasmi išiel hore. Powers bol jednotkou, tradične výborný bol Harris a svoje miesto v týme potvrdil pracovitosťou menej pohyblivý, ale skúsený Mijajlovič. Podľa mňa hrali sme veľmi dobre, mali sme hlivú chvíľu tam začiatkom druhého polčasa, ale vidno je, že chlapci trošku zdvíhajú to seba vedomia, vrátili sme sa späť z minusa od 11-12 bodov a mali sme zápas prakticky do konca v svojich rukách. Spravili sme dve, tri blbosti, čo sa nemôže stávať. Samozrejme, že mrzí každá prehra, ale ja dneska chcem vidieť iba pozitívne. To negatívne analyzujeme a pôjdeme ďalej. My sme dostali 93 body, táto obrana sa musí zlepšiť. Ja, čo som pozeral cca 30 zápasov túto sezónu Slovenskej lige, to žiadne družstvo nehrá obranu. Ale ja nechcem, že my budeme jedno z tých. Musíme hrať obranu, musíme ju zlepšiť. Aj ten doskok, ale sa mnou obramenú hru, jedna na jedna, pick and roll hru. A viac byť rýchlejší u rotáciama a určite nebudeme potom dostávať tých 90 bodov. To je príliš veľa pre môj kus.